Dnes ti odovzdávám můj největší poklad. Moju nádhernou dcerku. Aby se z něj po tvojom boku stala šťastná žena. Dcerka. Ljubim tě, ocka. Zišli jsme se tu v Božom chráme, aby jsme spečatili zvezok tohto nádherného páru, který dnes slávnostně spojíme už na veky. A hoci doposiaľ boli dvaja, ododnes budou žít jako jedna jediná osoba. Maria de Jesús Velardeová a Juan Miguel San Román. Stoja tu pred Bohom, aby obnovili svoje sľuby. Maričuj, napísal som si svoje sľuby a pocity. Ale myslím, že to nepotrebujeme. Poviem ti všetko, čo k tebe cítim, bez toho, aby som to čítal. Dobre? Už som raz sľúbil, že ťa budem navždy chrániť a vážiť si ťa. Že pri tebe zostanem zdravý aj v chorobe. Dokonca som povedal, kým nás smrť nerozdelí. No dnes som presvedčený, že tieto slová patria do úst tým, ktorí pred oltárom stoja poprvýkrát. Alebo tým, ktorí nevedia nič o skutočnej láske. A preto si musia pomáhať podobnými frázami. Tieto slová nám dávajú nádej, ale mňa už unavuje žiť len z nádej. Stojím tu pred nádhernou ženou, ktorej chcem povedať s absolútnou istotou. Milujem ťa, Maria de Jesús. Milujem ťa, drahá. A tak to aj zostane. Som presvedčený o tom, že budeš nielen mojou partnerkou, milenkou, ale aj priateľkou. Moje srdce patrí tebe. A v tento deň, v deň, kedy nám život dáva novú príležitosť, ho chcem odovzdať do tvojich rúk. A dám ti aj celý svoj život, aby sa spojil s tým tvojim. Bosk, súdržnosť, láska, to je to, čo ti sľubujem ja. Sľubujem ti lásku ženy, ktorá svojmu vyvolenému splní všetko, čo mu na očiach vidí. Sľubujem ti, že vo chvíli, v okamihu, keď sa náš život rozplynie, aj v tom nenávratne sa spojíme. Ja ti sľubujem spoločnú večnosť. Život plný smiechu a slz šťastia. Ale hlavne, náš spoločný. Ja ťa budem milovať a starať sa o teba. Denne ťa zobúdzať a strážiť naše nekonečné šťastie, aby sa nám náhodou niekam nevytratilo. Sľubujem ti teplo, keď bude zima, oporu, aj moju bezhraničnú schopnosť odpúšťať. Prisahám ti, Juan Miguel, pred zrakom Boha a všetkých našich priateľov a blízkych, že sa pokúsim spraviť ťa šťastný. Veľmi šťastný. Súhlasíš? Nuž, dobre, deti. S takou láskou, ako je tá vaša, vás za prítomnosti Boha, nášho pána, v tejto chvíli navždy spájam v mene Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen.
Pomyslel, že človek, ktorý nám všetkým tak ublíži, nám zabezpečí to najväčšie šťastie na svete. Veď vlastne len vďaka nemu sa moje dieťatko uzdraví. Musíte uznať, že obaja boli zvrátení. Anna Julia aj Amador. Počas života spravili veľa zlého. Ale my dvaja s Adrianom im blahorečíme deň čo deň však, bábetku. Taký je život, miláčik. Keď sa nad tým tak zamyslíme, všetko zlé je na niečo dobré, nie? Áno. Áno. Ale podstatné je, že najšťastnejší deň Maričuj môžeme oslavovať spolu s našimi bábetkami, takže... Na zdravie, mladú manželom. Chutné, o chvíľu ti dáme mliečko, dobre? Pristane, Hanca. Obidva. Ty si ten najväčší romantik, akého poznám. Milujem ťa. Môj darček ťa potešil? Priame nadchlo. Bolo to krásne prekvapenie. No zároveň som si uvedomila niečo dôležité. Čo také, že ma miluješ? To áno, ale okrem toho som si uvedomila aj to, že počas celého nášho spoločného života, keď sme boli smutní aj veselí, svoji aj rozídení, nešťastní aj šťastní, sme nemali pieseň, ktorá by bola iba naša. A preto ti chcem teraz jednu venovať. Rozbaľte to, chlapci! Počúvajte, je krásna! Hay recuerdos que se vuelven en lágrimas junto al miedo de volverme a enamorar. Mi voz hasta el sentido al hablar. Con solo escucharte, con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Eres luz que puede tocar este corazón.
No hay nadie más que tú. Tuto ružu som priniesla tebe. Estrellas en mi interior, yo iré donde vayas tú. Y es que nadie más me mira como tú, solo tú eres tú. Sé que un beso dice más que la verdad. Hay momentos que se guardan. A už si moja manželka, moja manželka. Milujem ťa. Y hay historias como esta que se vuelven mágicas. Con solo escucharte, con solo mirarte, el amor vuelve a empezar. Luz que puede tocar este corazón, no hay nadie más que tú. Y enciendes estrellas en mi interior, yo iré a donde vayas tú. Y es que nadie más me mira como tú, solo tú eres tú.